manifestácia je fake. A poviem vám aj prečo. Veľa ľudí povie, že manifestácia nefunguje, že je to odžup. Ale poviem vám, hovoria to len takí ľudia, ktorí sedia doma na riti a nič nerobia. Ktorí majú sny, ale sny sú len snami a nie cieľmi. Lebo nenadarmo sa hovorí, že sen sa stáva cieľom, len keď si ho napíšeš. Poviem vám môj uhol pohľadu, ako berem manifestáciu. Pokiaľ si zdravý človek, máš sny, máš ciele, no vidí sa ti, že sa nejako tie ciele k tebe nepriblížujú a nie si bližšie k tomu, čo by si chcel, tak možno robíš túto zásadnú chybu. A tou chybou je to, že robíš aktivity, ktoré nemajú súvis s tvojim cieľom. Povedzme, že máš cieľ sa stať, alebo povedzme, že máš cieľ byť, alebo získať nejakú pracovnú pozíciu. A robíš nejaký job a chcel by si robiť niečo úplne iné, čo pre teba predstavuje ten tvoj dream job. A teraz, ako sa k tomu dostať? Lebo dneska je tá komfortná zóna a ľuďom sa proste nechce, sú lenivé prasce. Ale aj lenivým prascám sa niekedy zachce a dokážu sa zmeniť. A zmenia sa jednoducho tak, že začnú robiť aktivity, ktoré smerujú k tomu stať sa tým človekom, ktorým sa chcete stať. To znamená, že ak sa chcem stať dizajnerom, tak sa musím začať obklopovať ľuďmi, ktorí sú v rámci dizajnu. Musím začať networkovať. Musím tie aktivity a tých ľudí vyslovene hľadať. Aktívne. Nie sedieť na riťke a hrať PUBG alebo League of Legends, ale aktívne vyhľadávať ľudí z branže a networkovať s nimi. Ak majú nejaké workshopy títo ľudia z branže, tak sa tých workshopov zúčastniť. Pretože nič vám nevie zmeniť kariéru viac ako dobré kontakty, dobré vzťahy a dobre nastavená hlava. Pretože vy si tú hlavu nastavíte pri tých ľuďoch. Vy si ju nemôžete nastaviť medzi vašimi rodičmi alebo medzi vašimi kamarátmi, lebo oni robia úplne iné aktivity a úplne iné sny majú ako vy. Čiže prvým zásadným bodom je začať viac vyhľadávať ľudí z branže a viac sa s nimi rozprávať. Druhou vecou sú informácie. Dneska sú všetky informácie na internete, ale ľudia sú dokonca leniví si aj tie informácie nájsť. Ale poviem jedno tajomstvo. Všetko je dnes na YouTube. A YouTube by sa mal stať vašim novou platformou na vzdelávanie. Tak kto mi volá? Áno? Neviem, kde som skončil. Ale YouTube, jasné. YouTube by sa mal stať vašou novou platformou na vyhľadávanie informácií. A ak sa chcete fakt dostať do tejto pracovnej pozície alebo niečo zmeniť, tak začnite sa ale kurva, že vzdelávať. Pretože samozrejme, dneska je doba AI, všetko si vyhľadáte, bla bla bla. Lenže o to viac sa budú ceniť špecifické vlastnosti ľudí, o to viac sa budú ceniť informácie, ktoré majú. A poviem vám, že je síce pekné, že ChatGPT vie veľa vecí, že sa tu strepem, veľa vecí, no poviem vám, že ak mu dáte plytký prompt, tak on má dá plytké informácie. Čiže ak nemáte informácie, tak vlastne neviete vyhľadávať ani na ChatGPT. Hej? Chápete to spojenie? Čím viac máte informácií, tým lepšie viete pracovať s ChatGPT, tým ste cenejší pre trh. Prechádzkočka túto. Po Charlie. Čiže tá doba toho vyhľadávania tých informácií je tu a vy ich musíte čo najviac načerpať o tej vašej problematike. Lebo ak to nevyhľadáte, tak proste to nedáte. Bohužiaľ. Nebude vám tá manifestácia fungovať. Čiže dve veci, čo som spomenul. Networkovanie
informácie. Ak sa chcete priblížiť vašim snom bližšie, musíte im ísť naproti. Ale to nie je len takéto povrchné, že choď tomu naproti. Proste vy si musíte vytýčiť tie úlohy. Vy si musíte proste začať aktívne vyhľadávať situácie, kde sa stretnete s tou vašou branžou, kde niečo získate, nejakú informáciu, kontakt. A ja vám garantujem, že ak spravíte niečo také 2-3 krát, tak vás to začne baviť. Alebo začnete zisťovať, že ja som bližšie tomu môjmu cieľu, než som si myslel. Čiže moja rada pre vás, aj keď som pre vás no name, no poviem vám, že zažil som si tieto situácie a fungujú, fakt to funguje. Keď aktívne vyhľadávam, aktívne riešim tieto veci, tak aktívne získavam. Hej? Lebo mne sa to deje. Ja to fakt na sebe cítim, že ja tým veciam idem oproti a keď vidím nejakú príležitosť, napríklad som bol v lete s rodinou na dovolenke v Chorvátsku na karavane, ktorý som si dohodol v rámci firmy ako keby zadarmo, hej, za barter. Ale nebyť mňa a mojich proaktívnych úloh, ktoré som si dal v rámci tohto, tak by sme na tú dovolenku s tou rodinou nešli. Hej? Pretože ja som chytil mobil, zavolal som môjmu ďalšiemu klientovi, ktorý mal spoluprácu s týmto klientom, s týmito karavanmi. Povedal som mu, že teda sa mi to páči, že skade to majú. On mi dal číslo na majiteľa, ja som si s majiteľom prevolal. Charlie, sem poď! Ja som si s majiteľom prevolal. Najprv som si to chcel požičať a potom som si všimol, že majú marketing nevyriešený a dohodla sa spolupráca. Ja som im spravil nejaké videá za barter a oni mi dali karavan na leto, na 2 týždne. Nebyť mojej aktivity, zodvihnem telefón, zavolám, riešim, hľadám cestu k tomu, ako sa k tomu dostať, tak ten karavan by som nemal. Takže o čo tu ide? No o to, že musíte aktívne vyhľadávať. Aktívne znamená myslieť na to, zobrať telefón, urobiť to, zavolať, stretnúť sa, skúsiť. Toto sú tie aktivity, ktoré vás privedú k tomu, že zrazu zistíte, že áno, manifestácia funguje. Takže ja musím mať v hlave, že čo chcem a musím aktívne za tým ísť. To znamená, že keď chcem byť dizajner, tak idem na výstavu dizajnu do Nitry. Idem na workshop nejakého šikovného dizajnera alebo nejakého štúdia. Zamestnám sa v nejakom dizajnerskom štúdiu. Jednoduché. Takto sa plnia sny.